Ahojte, moje meno je Linda Taylor a vítam sa v ďalšom videu. V dnešnom videu vám poviem niečo o tom, ako som sa naučila po anglicky. Počas rokov, čo blogujem, som sa stretla s rôznymi názormi ohľadom mojej angličtiny a nie ani tak s rôznymi názormi ohľadom mojej angličtiny, ale s rôznymi správami ohľadom toho, že po anglicky rozprávam. Väčšinou to boli správy typu: ak by som vedela angličtinu tak ako ty, tak tiež by som tak cestovala. Keď sa dobre cestuje, keď vieš po anglicky. Nie každý vie angličtinu tak ako ty a môže cestovať. Kiež by moja angličtina bola taká ako tvoja a mohla by som vycestovať do zahraničia. Ako veľmi by som chcela vedieť aspoň trochu po anglicky a mohla som vycestovať ako au pair. Veľmi rada by som vycestovala ako au pair do zahraničia, bohužiaľ moja angličtina je veľmi slabá. To iba pár takých vied, respektíve takých správ, ktoré mi od vás schodia a vzhľadom na to, že v poslednej dobe ich už bolo trošku viacej, tak som sa rozhodla, že by som natočila video o tom, ako som sa ja naučila po anglicky. Respektíve by som vám povedala taký príbeh o tom, ako to so mnou a s angličtinou bolo. Aby ste si nemysleli, že som sa s angličtinou tak nejako narodila a že vycestovať do zahraničia bolo pre mňa jednoduché. Ja by som sa asi vrátila k úplne takým začiatkom mojej angličtiny a to bolo na strednej škole, respektíve na gymnázium, keď som nastúpila na športové gymnázium v Nitre a na prvú hodinu angličtiny nezabudnem, keďže ja som bola jediná, ktorá prestúpila vlastne zo základnej školy z dediny, kde sa angličtina vôbec nevyučovala, tak ako jediná študentka v celej triede som nevedela po anglicky povedať ani len to, ako sa volám. Už vtedy na prvej hodine mi to pani profesorka angličtiny dala veľmi pocítiť a to sa so mnou ťahalo tak nejako až ku maturite. Aby som to nejako nerozoberala, to ako to bolo so mnou na strednej škole a nejako neťahala tie problémy do tohto videa, tak vám to poviem tak úplne skrátke. Čo sa týka mňa a angličtiny, tak na strednej škole to bolo 0 bodov, z angličtiny som na tom bola veľmi, ale veľmi zle. A aby ste si nemysleli, že to iba teraz tak trošku zveličujem, tak vám to poviem tak na rovinu, ale niekoľko rokov po sebe som z angličtiny prepadla a robila som opravné skúšky počas leta. Počas štúdiu na strednej škole som celkovo z tej angličtiny bola taká znechutená a fakt som si myslela, že po anglicky nebudem vedieť rozprávať. Neprilepšila tomu ani moja pani profesorka angličtiny, ktorá mi raz vyslovene povedala, že som sprostá a angličtinu nikdy vedieť nebudem. Poprvé, vtedy ma to dosť zranilo, teraz už iba tak s úsmevom na tom spomínam, pretože som tak nejak si dokázala sama sebe, že sa mýlila, že nemala pravdu. A aj napriek tomu, že som si ohľadom tej angličtiny na strednej škole prešla peklom, tak som sa z toho tak nejako vyťahla a angličtinu momentálne ovládam. Ja sa priznám, že ja som potom už na tej strednej škole na tú angličtinu tak nejako kašľala a mala som k nej taký odpor, takú nechuť, že sa mi ju učiť už potom ku koncu ani nechcelo a tak som bola presvedčená o tom, že tú angličtinu nikdy vedieť nebudem, takže mi prišlo úplne zbytočné jej venovať nejaký čas. Obzvlášť, aj keď som jej venovala nejaký čas, tak vždy som potom napísala test úplne celý zle, takže mi to prišlo doslova ako mrhanie svojim časom. Chodila som na strašne veľa doučovaní, moji rodičia na doučovaní do mňa investovali strašne veľa a aj keď na doučovanie mi to išlo, tak vždy potom na tej hodine proste ako keby som úplne stratila pamäť a bola som z toho úplne mimo. Vždy som tak nejako dúfala, že tú angličtinu by som už v živote nevyužila, nechcela som ju využiť, vravila som si, že by som si našla nejakú prácu, kde by som tú angličtinu jednoducho nepotrebovala. Keď som skončila strednú školu, tak som šla na výšku, kde som angličtinu nemala a vtedy ma to tak trošku začalo mrzieť, že sa tej angličtine nemôžem venovať a tam som si tak trošku uvedomila, že asi predsa len by bolo fajn vedieť ten jazyk a začala som hľadať rôzne možnosti, ako sa ten jazyk naučiť a jedna jediná možnosť z toho bola to, aby som vlastne vycestovala do zahraničia. Ja som vtedy hrozne chcela ísť ako au pair do USA, ale vďaka tomu, že som nemala dostatočnú angličtinu, tak sa mi nepodarilo nájsť žiadnu rodinu. Preto som vycestovala ako au pair do Anglicka, kde som mala úplne úžasnú rodinku, ktorá brala ohľad na to, že tú angličtinu proste neviem, že som úplný začiatočník. Ja som s rodinou z Anglicka mala Skype v angličtine, ktorou som sa strašne bála, ale ja som si napísala dole otázky a tak nejako zbežne sa na som rozumela, čo sa mi snažili povedať. Ale keď som prvýkrát prišla do Anglicka, tak vtedy som zistila, že fakt som z angličtiny blbá, ak by som tak mohla povedať. Prvý deň bol pre mňa úplne najhorší, pretože mi prišlo, že Angličania rozprávajú strašne rýchlo. Moja host rodiny, kde som bola Číňanka a asi ak viete z takých tých čínskych fast foodov, ako Číňania rozprávajú, no tak predstavte si, že niekto tak na vás rozpráva v angličtine. Ja proste Číňanom nerozumiem ani slovenčine, takže keď niekto na mňa začal hovoriť takým tým čínskym prízvukom v angličtine, tak to už bola úplná katastrofa, ja som bola úplne stratená. Ja som hostmám nerozumela nič a nerozumela som ani na začiatku roka, ani ku koncu roka som ešte stále nerozumela.
Môj týždeň v Anglicku bol taký šelijaký a snažila som sa komunikovať jednak čo najmenej. Snažila som sa vyhýbať konverzácii v angličtine, ako to len šlo. Ale už potom som sa trošku tak rozkomunikovala. Určite mi veľmi pomohlo to, že som v Anglicku šla do školy na kurzy angličtiny, kde som vlastne študovala ESL, English as a Second Language a tam som bola zaradená do triedy s ľuďmi, ktorých angličtina bola na rovnakej úrovni ako je tá moja a tam som sa tak nejako rozhovorila. Pomohlo mi aj to, že v Anglicku som bola v rodine, kde boli tínedžeri, takže som s nimi komunikovala viac, ako keď človek je nejakej rodine, kde má bábetko, respektíve v slovensko-anglickej rodine. Nemá až takú možnosť komunikovať dennodenne v tej angličtine. Ja som sa starala o to 14-ročné dievča, s ktorým som každým chodila zo školy, takže som doslova bola donútená s ňou komunikovať. Okrem toho som si trénovala rozprávanie po anglicky aj so psom, keďže som sa starala o psa a pes také veci, že poď, sadni, lahni a utekaj von. Slovensky veľmi nerozumel, takže s psom som sa tak nejako rozprávala, i keď iba minimálne, ale rozprávala som sa s ním v angličtine. A po nejakých 3-4 mesiacoch sa mi angličtina o dosť zlepšila, pretože som sa konečne rozhovorila. Moje vety boli veľmi jednoduché, ale aspoň som už ako tak vedela komunikovať. Ja som v Anglicku študovala vlastne ten ESL, ktorý sa skladal z 3 semestrov. Bolo tam rozprávanie, gramatika a reading a listening. Čiže vlastne rozprávanie a čítanie s porozumením. V druhom semestri som si uvedomila, že proste tú angličtinu mám možno o niečo lepšiu ako moji spolužiaci a už ma to nikam neposúvalo, ja som všetky testy prešla s nejakou jednou chybou a podobne. Takže už mi, mala som taký pocit, že ten kurz mi tak nejako nič nedáva a že možno by bolo fajn, ak by som šla do vyššieho levelu. Tam sa mi už, ale bohužiaľ, nedalo ísť, pretože vlastne to už bol ten druhý semester a kebyže chcem preskočiť do väčšieho levelu, tak by som musela zopakovať všetky tie skúšky, ktoré boli predtým a to sa mi až tak veľmi nechcelo. Tak som sa nakoniec s profesorkou dohodla tak, že vlastne tretí semester som úplne preskočila a prišla som iba na skúšky, pretože mi prišlo tak nejako zbytočné míňanie peňazí na to, aby som si platila za hodiny, ktoré som tak nejako nepotrebovala. A koniec koncov aj bez toho, aby som vlastne chodila na tie hodiny, tak som tú poslednú skúšku prešla tiež iba s nejakou jednou alebo dvomi chybami úplne v pohodičke. A tým som si vlastne ukončila ten kurz. Rokom v Anglicku bola moja angličtina super, teda aspoň som si myslela, že už bola fakt veľmi dobrá a rozumela som v Anglicku takmer všetko, no a potom som vlastne bola v Španielsku, kde to bolo to isté. A taký ten zlom nastal až keď som prišla do USA, pretože ja by som nikdy nepovedala, že medzi britskou angličtinou a americkou angličtinou je až taký rozdiel, ale ja som prvý týždeň v USA nerozumela nikomu ani slovo. Ja som bola tak navyknutá na ten britský accent, že keď niekto v USA na mňa začal rozprávať, tak ja som tomu človeku vôbec, ale vôbec nerozumela. Ja som nerozumela mojej hostmám, čo hovorila. Prišlo mi, že zase rozpráva veľmi rýchlo a že ako keby prehlta tie slovička, že ja som z toho bola úplne mimo. Tá angličtina bola zase pre mňa na vode mrazu a chvíľku mi trvalo, kým som sa do toho znovu dostala. Čo musím ešte povedať je to, že v USA sa mi angličtina zdokonalila už úplne najviac. Tam som sa naučila rozprávať tak, že moje vety už neboli až také jednoduché, ale už boli také trochu, že aj nejako vyzerali a boli na takej komunikatívnej úrovni. Čo si osobne myslím, že mi celkovo z tej angličtiny pomohlo v USA úplne najviac bolo teda to, že som si našla amerického priateľa, čo teraz nie je niečo, čo by som vám ja radila, že musíte strojiť aj vy. Iba pravím, že to je to, čo mňa donútilo asi najviac komunikovať v tej angličtine, pretože predsa len keď máte priateľa, tak ste donútení komunikovať každý jeden deň a už také tie duchoplnejšie konverzácie. On mi pomohol ohľadom angličtiny veľmi veľa, pretože ma už potom naučila aj také tie americké frázy a všetko ohľadom toho. Často ako som bola s priateľom, som konečne prestala pozerať i filmy v angličtine s titulkami. Sice tie titulky boli vždy v angličtine, ale tak som ich tam potrebovala, pretože som tým ľuďom nerozumela a potrebovala som to tam vidieť napísané, aby som to vedela preložiť. A od toho ma práve priateľ odnaučil, začala som spolu s ním čítať knihy v angličtine, čo predtým tiež nebola moja silná stránka. A taktiež som začala celkovo fungovať už iba v angličtine, keď si niečo rozmýšľam v hlave, tak už je to automaticky v angličtine. Keď si píšem poznámky, sú v angličtine. A taktiež, aj keď sa mi niečo v noci sníva, tak vlastne moje sny už sú celé prehodené do angličtiny. Už ja nerozprávam o mojich snoch po slovensky, rozprávam čisto iba po anglicky a všetko. Takže si myslím, že to bol asi taký najväčší pokrok, čo by som povedala. Na záver by som už asi povedala iba to, že moja angličtina stále nie je úplne nejaká perfektná a som si vedomá toho, že keď rozprávam, tak viem narobiť strašne veľa chýb, ale v zahraničí toto ľudia vôbec neriešia. 4 roky v zahraničí by sa mi nestalo, že by ma niekto chytal za slovíčka alebo že by ma opravoval a podobne. Čo na Instagrame sa mi teda stalo nespočetne veľakrát, že Slováci a Češi majú strašnú tendenciu do vás rýpať ohľadom toho, ako rozprávate po anglicky a že
prehadzujete slovička a čo na to najlepšie, že koľkokrát vlastne vy to poviete v tej hovorovej angličtine a Slováci si myslia, že to je zle, pritom to zle nie je, ale jednoducho nie je to niečo, čo by ich naučili v škole. Ja som sa s tým stretla dosť na YouTube channel So Funny a Diana vlastne točí videá v angličtine a keď som čítala niektoré komentáre pod videom, tak mi úprimne bolo tak trošku ľúto tých ľudí, čo to tam písali, pretože v tých komentároch sa dosť tak prejavila taká tá typická slovensko-česká povaha. Dúfam, že po tomto videu ste si uvedomili, že i moje začiatky v zahraničí boli veľmi ťažké a že vás sa tak trochu motivovalo k tomu, aby ste do zahraničia odišli aj napriek tomu, že vaša angličtina nie je 100% a aby ste sa nebali do toho zahraničia odísť práve tú angličtinu zlepšiť. Ja verím, že toto video vám aspoň niečo dalo a aspoň trošku vás teda motivovalo k tomu, aby ste vycestovali do zahraničia a skúsili sa tú angličtinu naučiť vonku. Myslím si, že to bude pre dnešné video všetko a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!